For this evening, I'm going to talk a little bit about the development of wisdom in meditation, which we call the practice of vipassana. Takže dnes večer by som chcel hovoriť trochu viac o rozvíjaní múdrosti v meditácii a to je pomocou praxe, ktorú nazývame vipassana. So, of course, I know most of you are familiar with doing different kinds of vipassana practices, and I've spoken about that with many of you or most of you in your interviews. Viem, že mnohí z vás máte určitú skúsenosť s rôznymi praktikami vipassany a rozprávali sme sa o tom počas interví. So I'm trying to bring something different to this retreat. Ja som sa pokúšal priniesť na tento zásed niečo trošku iné. And maybe showing like a different side or a different way to approach meditation. Chcel som vám ukázať možno iný pohľad alebo iný prístup k meditácii. And so I'd like to continue that today by developing an approach to vipassana that emerges from the kinds of practices that we've been talking about throughout the retreat. Tak by som dneska chcel hovoriť o prístupe k vipassane, ktorý povstáva z tých praktík, o ktorých sme rozprávali počas zásedu. You may have noticed or may not have noticed that during the retreat that I don't really talk about samatha and vipassana very much. Možno ste si všimli, alebo ste si možno nevšimli, že počas zásedu som veľmi nerozprával o samatha ani vipassana. And the reason is because I think that the way we talk about it today is quite different from how those things were talked about in the suttas. A nerobil som to z toho dôvodu, že si myslím, že spôsob, akým sa o tom dnes bavíme, je dosť odlišný od toho, ako sa o tom rozpráva v sutách. And in the suttas, these are not different kinds of meditation so much as different aspects and different qualities of the mind that we develop through the meditation. A v sutách sa na toto nenazerá ako na rôzne druhy meditácie, ale skôr na rôzne aspekty mysle, ktoré rozvíjame počas meditácie. When Ajahn Chah was asked about the difference between samatha and vipassana, he said the difference is this. Keď sa Ajahn Chah. Ajahn Chah, keď sa Ajahna Chah pýtali, aký je rozdiel medzi samatha a vipassana meditáciou, tak povedal, že nasledovný. He said, they're very different. Povedal, že sú veľmi rozdielne. In samatha you sit down cross-legged, put your hands on your lap, close your eyes, watch your breath until your mind becomes peaceful. V meditácii samatha si sadnete do tureckého sedu, položíte ruky do lona, zavriete si oči, pozorujete svoj dých, až kým sa vaša myseľ neukludní. But in vipassana, you sit down cross-legged, close your eyes, you watch your breath until your mind becomes peaceful, and then you know it's not a sure thing. It's not a sure thing. It's not a sure thing. Ale vo vipassane si sadnete takisto do tureckého sedu, dáte si ruky do lona, zavriete oči a pozorujete ten dých, pokiaľ sa myseľ upokojí a potom zistíte, že to nie je taká istá vec. To nie je také isté. So they're not like different kinds of meditation or anything like that, but vipassana is the wisdom that emerges from meditation. Vipassana je vlastne múdrosť, ktorá vyvstáva z tej meditácie. Now, there are of course many different ways of approaching vipassana meditation. Samozrejme, existuje mnoho rôznych prístupov k vipassana meditácii. Because after all, it's just about developing wisdom. Pretože v konečnom dôsledku je to celé o tom rozvíjaní múdrosti. The basic defining feature of vipassana is that it's about the contemplation of anicca dukkha anatta, or impermanent suffering and not self.
A v konečnom dôsledku vlastne vipassana je o uvedomení si tých troch vecí, pominuteľnosti, utrpenia a nie ja. And we can apply these ideas in many different ways. A tieto myšlienky môžeme aplikovať rôznymi spôsobmi. Through thinking and ideas. Prostredníctvom myslenia, rozmýšľania. Through like a directed reflection during our meditation. Počas takého priameho rozjímania o tom počas meditácie. Through various ways of shaping our awareness so that it will see through and penetrate through these ideas in meditation. A prostredníctvom rozvíjania našej pozornosti a našho uvedomenia a vedomia takým spôsobom, že to potom prehliadne a uvidí vlastne tieto pravdy v tej meditácii. And ultimately through a realization of the Four Noble Truths. A nakoniec uvedomením si 4 ušľachtilých pravd. Which is what we call stream entry. Which is what we call? Stream entry. Stream entry. A to nazývame vstúpenie do prúdu. So for this evening we're going to just do a little bit of one possible approach to developing vipassana in meditation. Takže dnes večer urobíme kúsok z jedného možného prístupu k rozvíjaniu vipassany v meditácii. And we're going to base this on the contemplation of the four elements. A založíme to na rozjímaní 4 prvkov. And we're going to go through each of the four elements, become aware of them in our own mind, and then contemplate them in ourselves, in the world outside. Uvedomíme si tieto 4 elementy v nás a budeme nad nimi rozjímať, ako sú vo vnútri a vonku, mimo nás, vo svete. And doing this helps to break down the idea of a separate individual self. A tým, že to budeme robiť, tak to nám pomôže akoby rozbúrať tú predstavu, že existuje nejaké oddelené individuálne ja. Okay, so let's do it. Takže poďme na to. Okay, so sitting quietly. Takže v tichosti sa usadíme. And as always, just take a few minutes to let your mind settle down into your body. A tak ako vždy, dajte si pár minút a dovolte svojej mysli, aby sa usadila v tele.
feel settled, then start to pay attention to the earth element inside your body. A keď je myseľ usadená, tak začnite venovať pozornosť prvku zeme vo svojom tele. Start with the most obvious example of the earth element, which usually when you're meditating is your teeth. A začnite s tým najočividnejším príkladom tohto prvku, ktorý keď meditujete, tak je to zvyčajne, sú to zuby. And so just feel what your teeth feel like in your mouth. Takže len preciťujte, ako sa cítia vaše zuby. You can feel the hardness of them. Môžete cítiť ich tvrdosť. You can feel how they shape and define your mouth. A precíťte, ako tvárujú a definujú vaše ústa. And then move the mind through the different parts of the body, focusing on anything else that's hard, like the teeth, like especially the bones, or any other hard part of your body. A potom prechádzajte myslou cez svoje telo a sústreďujte sa na ostatné pevné, tvrdé časti tela, podobné tým zubom, napríklad najmä sú to kosti. If it's too vague or unclear, then just come back to the teeth. A ak toto pociťovanie je také vágne, nejasné, nezreteľné, tak sa vráťte späť k tým zubom. But if you pay attention, you can feel the hardness of your skull under your skin. Ak budete tomu venovať pozornosť, tak môžete pocítiť tvrdosť lebky pod pokožkou. The hardness of the bones. Tvrdosť kostí. And the hardness of the nails. Tvrdosť nechtov. And you can both experience that in terms of feeling that hardness. A môžete to zažiť ako pocit tej tvrdosti, precítenie tej tvrdosti. And also seeing or visualizing what those hard parts feel like. A taktiež tým, že si budete predstavovať, aké sú tieto tvrdé časti na pocit. So both knowing and seeing, you get a clear idea as possible of what this earth element is like inside your body. Takže prostredníctvom tohto vedenia a videnia získate jasnú predstavu o tom, aký je tento prvok zeme vo vašom tele.
feel how that same hardness as you experience in your body, you can also feel in the chair or the seat that you're sitting on. A teraz precíťte, ako túto istú tvrdosť, ktorú vnímate vo svojom tele, môžete zavnímať aj na tej stoličke, na ktorej sedíte. And that chair connected to the floor. A že tá stolička je spojená s podlahou. The floor connected to the building. Podlaha je spojená s touto budovou. And the building grounded on the whole earth. A táto budova je ukotvená v zemi. So you see that quality of hardness, that earth element inside your body is just the same as that which makes up the whole earth. Potom môžete vidieť, že tá kvalita tohto prvku zeme vo vašom tele je presne taká istá ako tá kvalita, ktorá vytvára celú zem. Now turn to the water element. Teraz sa presunte k elementu alebo prvku vody. And again, bring your attention back to the mouth and feel the saliva in your mouth. A znovu privedte pozornosť naspäť do úst a precíťujte sliny v ústach. And just notice that quality of wetness that it has. Všimnite si tú kvalitu vlhkosti, ktorú tie sliny majú. So very different from the teeth. Je to veľmi iné v porovnaní s tými zubami.
moving the mind through the body to experience the different kinds of water, liquid inside the body. A potom prejdite myslou celým telom a zavnímajte rôzne typy tekutín v tele. And all of the softness of the body comes from the water inside. Všetká tá mäkkosť tela pochádza práve z vody, ktorá sa v ňom nachádza. So see if you can once again both feel and see the different kinds of liquid in the body. A tak skúste, či dokážete opäť cítiť a vidieť jednotlivé druhy vody v tele. Now take the mind outside the body. Teraz presunte myseľ mimo telo. And imagine the water that you feel, that you can know about in the different places around us, in the pipes in the building, for example. A predstavte si tú vodu, o ktorej viete, že sa nachádza okolo nás, napríklad v potrubí v tejto budove. The water sitting in the bathroom. Vodu, ktorá je v záchodovej mise. Or in the kitchen. Alebo v kuchyni. And then outside us, feel in the nature, the water in the air and the ground.
A potom precíte vodu v prírode, tú, ktorá sa nachádza vo vzduchu, aj tú, ktorá sa nachádza v zemi. The water in the streams. A vodu v potôčikoch. That gush down the hills, just like the blood gushes through our own body. Ktoré stekajú dolu z tých kopcov, takisto ako našim telom preteká tá krv. And in the lakes and the skies and the seas, all the water that makes up so much of our planet. A potom aj tú vodu v jazerách, v oblakoch a v oceánoch, ktorá zaberá takú veľkú časť, alebo tvorí takú veľkú časť zeme. And you see that the water inside us and the water outside is basically the same. Môžete si všimnúť, že tá voda v nás a voda mimo nás je v zásade rovnaká. It's just the water element. Je to len jednoducho ten prvok vody. And now consider the air element. Teraz rozímajte o prvku vzduchu. Once again, we can start with our mouth or perhaps your nostrils if it's easier. A opäť môžeme začať v ústach alebo na nosných dierkach, ak je to jednoduchšie. And the breath is the most obvious form of air element that we have inside our body. Dých je ten najzjavnejší predstaviteľ prvku vzduchu, ktorý máme v tele.
And the air moves through the different parts of the body as well. A vzduch sa takisto presúva, pohybuje rôznymi jednotlivými časťami tela. And you can feel the different movements of air and the energies in the body. A môžete precítiť a vnímať pohyb vzduchu a energie v tele. And that air too is the same as the air outside. A tento vzduch je takisto rovnaký ako ten vzduch vonku. We breathe in and out, connecting and interchanging our air with the air from outside. Nádychom a výdychom sa prepájame a vymieňame si ten vzduch medzi našim vnútrom a vonkajším prostredím. And finally, we pay attention to the heat element. A nakoniec budeme venovať pozornosť elementu alebo prvku tepla. So notice in your body the feelings of warm or cool. Takže si všimnite vo svojom tele pocity tepla alebo chladu. And once again, that quality of heat has quite a different feel to it than any of the other elements. A opäť si môžete všimnúť, že aj táto kvalita tepla je na pocit odlišná od tých ostatných prvkov.
And notice how the heat inside your body relates to the heat outside in the room. A všimnite si, ako sa to teplo vo vnútri vášho tela vzťahuje k teplu mimo vášho tela v tejto miestnosti. So you might find the room feels warm or cool. Vníma vaša myseľ túto miestnosť ako teplú alebo chladnú? And different parts of the body also may feel warm and cool. A rôzne časti vášho tela taktiež môžete vnímať ako teplé alebo chladné. The heat from inside our body flows into the room. A teplo z nášho tela prechádza do miestnosti. And the heat of the air affects how our body feels. A zase teplo zo vzduchu ovplyvňuje to, ako sa naše telo cíti. And if you move your awareness out, expanding it over the planet, then you can imagine, you can have an idea of what the heat feels like. Potom môžete svoje vedomie rozšíriť na celú planétu a môžete si predstaviť, aký to asi je pocit, to teplo, ten prvok tepla. It's like the thin zone, temperate zone in the atmosphere. Môžete vnímať jednotlivé teplotné vrstvy v atmosfére. If you go down into the earth, then it rapidly gets very hot. Ak sa preniesiete do zeme, dovnútra zeme, tak sa tam tá teplota rýchlo zvyšuje. And if you go up into space, it's freezing cold. A naopak, ak idete do vesmíru, tam je ľadová zima, ľadový chlad. So now we're coming near to the end of the meditation. Teraz sa blížime k záveru meditácie. So just reflect back over the last few minutes that we spent contemplating the elements. A tak sa znovu pozrite späť na tých posledných pár minút, ako sme tu rozjímali o týchto prvkoch. How clearly did each of those elements appear to you? Áno, vnímajte, či ste jednotlivé prvky vnímali, alebo do akej miery boli jednotlivé prvky jasné, zreteľné. Was one of the elements perhaps more clear or obvious than the others? Možno niektorý z prvkov bol jasnejší, zreteľnejší ako iný. Were you able to get some kind of idea of the external element as well as the internal element? A boli ste schopní získať nejakú predstavu aj o tom vonkajšom prvku v prostredí mimo tela? A takisto vo vnútri tela? And finally we can dedicate the merit of our practice. A teraz môžeme pozdieľať zásluhy z tejto praxe.
May all beings be happy. Nech sú všetky bytosti šťastné. May all beings be well. Nech sú v pokoji. May all beings realize Nibbana. A nech všetky bytosti realizujú Nibbánu. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu.